Poznáme polské stavitela hlupáka, posek stavitel a nervy. Dneska budeme zdávať smrtkyni, lebo moja máma opustila taká pitka i kočke. Dúfam, že si ho už opil do prdele. To je pravda, vždycky. To sa jej stáva niekedy. Opitko, to je moja nová chlap. Tebe. To zní ako chlap, ale asi nebudeš ťa. No a? Wow. Prečo si to nemôžeme zobrať trambolínu? Trambolína je hnusná. To je ako tvoja máma, ne? Áno, ešte aby tá kočka sa upila a spadla z 8. To je super. Ešte aby sa to stalovala. Áno, môžeme začať? Áno, môžeme začať vykladať. Vykladáme šunky, jo! Super! No tak čo budú mať ja? Vykladanie šúnek. Ty opil. Pivo! Jo! Jdeme! Na zdraví gajzlové. Super jsem opitý. Tady to máš. Ty jeden hlubáku. No to určitě. Spíš to ty dostaneš, ty jeden pitomáčku. Co potřebuješ? Potřebujeme stavat propasť, aby sa tam niekto chytil. A potom postavíme hlínu, aby tam niekto sa zalestil a mal vlastnú kosť. A potom sa pradie, aby sa nemohol dostať ven. A potom toto, aby sa nemohol vôbec dostať ven, ale skočením, keby bol. A potom tam dám zabezpečení. To je ťažké pro mňa. Aj pro mňa, jo. Dúfam, že to je opité. Pome. Už sme. Tady to narabáme, bum, tady máte. A tap. A tady je to pivko. Nom. Pivka. Super. Smrtovňa ju budú potrebovať. Aby sa opili se mnou. Beru. A teraz si jenom strhám, než si to stavitel si to prdele. Môžem prosím ísť to stavárne o pitie? Ja...